Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nášho premiérového videa u Metinu Aurelia Classic, kde si ukážeme, aký je klasický začiatok. Takže sme si otvorili hneď druhú level 0, kde sme dostali mních plus 6, náramok plus 6, boty plus 6, meč plus 6, prilba plus 6, nášky, toto a boty. Eliky a samozrejme plášte. Pečeť. Wow, pekné. Takže my sa rovno vydáme Igmo, kde si nájdeme 10 levelov. Poukazuje si, čo je tu nové. Hrám tu asi po necelom roku, potom Aureliu zrušili, neviem, z akého dôvodu, a teraz ho znova pustili. Takže neviem, máme 0, takže asi nič tu nerobíme. Sa pozrieme toto. To asi nič. Akurát to je väčšie, to je nové, že je to obchod, aj v obchodke, keď predávate na púci stánok, tam máte mnoho väčší priestor, kde si môžete dať veci. Ale treba to samozrejme. Dáme 10 level túto 30 a potom sa vydáme do Patry. Dáme si 30, to nemusíme skoro. Ďalej už si myslím. To necháme. Je celkom rýchlo. Na Vaurovi si každopádne budeme vylepšovať pilu. V 5. leveli si ideme urobiť kuzla. Napovieda, to asi poznáte. Zahájiť základnú bit. Takže my sme tu a mentálne telesné boje. My si dáme auru, to sú telesné boje, zahájiť výcvik, 4 body schopnosti, výuka je hotová. Takže si pozrieme. Smršť, aura, pády, bojové, si lepšíme auru, máme si je tu, postáme tu. Vieš si dodať ako tak. Môžeme ísť na to za expiť. Neskúsime nič tento mety. 40 obrán na 7 dní. A na auru. Sekám pomerne dosť. A nespadlo nám nič. Keď som odničiel, táto nám spadla tajemná robina, sa mi zdá, že to ešte padá tá pazová. Tuto idú, aha, zesilka, áno. Si môžeme rovno dať do brnka. A proti magii, takže nič, no. To ešte nahnáme. Dáme aspoň level 10. Tajemná kšemenová kuzla. A to keď si vylepšíme kuzla. Konkrétne auru. Si aspoň budem ja vylepšovať.
9 a 2 guličky. Dúfam, že mi dá táto skupka 2 guličky. Fenix nám pomáha dosť. No, takže nám nedávam 2 guličky. Toto nám asi určite nedá. A už sme dali 10. Prepačte, ale musel som to strihnúť, lebo mi padol metin. Zvedne od 10. levelu bolo meč plus 6 a železné plnenie plus 6. A ešte na kritický útok a na plenika vyjašte 2 elixir mesiaca a elixir slunce. No, to je na dnes takéhoto krátkeho videjka všetko. Ak sa vám videjko páči, určite hoďte like, po prípade odber. Ak tam bude 10 lajkov, dáme ďalší diel. A ja sa s vami lúčim. Čau.